Toto je neuveriteľné, ale dejú sa také veci. Mladá, 32-ročná žena z Pardubíc, ty ju určite poznáš. 32-ročná je mladá? Tak, na... A už to máme. Na ženu to je dosť. A v Pardubiciach hraje, hej. No. Tak tá sa rozhodla, že sa zahrá na malé dieťa a spomenula si, ako chodila s rodičmi na nákupy. Evidentne si chcela tento zážitok zopakovať a tak vliezla do sedačky nákupného vozíka. Keďže bola navyše korpulentnejšia, vo vozíku uviazla a nevedela sa z neho dostať von. Mladú ženu zaseknutú vo vozíku museli vystrihnúť privolaní hasiči. Záchranári celú trojhodinovú vyslobodzovaciu akciu popísali na internete takto. Takto dlho chodíš s nákupným vozíkom na nákup, kým z neho nevyrastieš. Toto to nie je pravdivá história. Akože nie? Nie, nie. Ono to takto je. Vy, ja poviem pravdu. No. Viete, že predávajú také alkoholické nápoje a v nich je celé ovocie, napríklad hruška. Áno. A to urobia tak, že na ten konár dajú fľašku, tá hruška v tej fľaške dorastie, inak by tam tú celú hrušku nedostali. A potom zalujú alkoholom. A túto z Pardubíc zabudli v nákupnom centre rodičia, keď mala 2 roky. Áno, áno. A postupne tých 30 rokov vrástla do toho Ježiš, vozíka. To je toto strašné. Je pravda. Áno, zabudli tá, rodičia za to môžu. To chápem, to sa mne stalo, no, keď som išiel so svojou asi dvojročnou dcerou nakupovať a vložil som ju tam do toho nákupného vozíka a potom som z vozíka vybral tovar pri pulte nákupnom a tak ten tovar sa tak posunul. Ja som zaplatil, naložil som tovar do tašky a išiel som preč. A keď som prišiel k autu, tak som si uvedomil, že dcéra zostala v tom nákupnom vozíku sedieť. A hasiči ju potom tak som sa vrátil, ale tam už bola dlhá fronta a ja som sa hanbil priznať. Jasne. Tak som sa tváril, že mi tam niečo spadlo pod pultom, až som nakoniec sa priblížil k tomu vozíku, kde sedela moja dcéra, keď ma videla, tak skríkla: Tatuško, čo je? Chúďa. No. A ešte, že ste si spomenuli. No. No.